Dobre, padá tá. Jak na Dakar. Dobre. Ja idem preč, akože mňa vystrihneš? Erikoš, prosím ťa. Počka, vy padnete, ne? Musíš tomu pomôcť nohami. Tlač! Ako endurance. To smíka po konári. Myslel som si. Toto bude lepšie. Niečo tu začína smrdeť. Keke, aby ti to kolečko ináč neodpadlo. Mám proti. Vystáča sa tu aj neviac, voda. Dobrý. Keke, Aj to dajte. jak ťa to napadlo toto? Ten je spotený aj keď odtiaľ vyjde. Dobre, skús. Najprv ja prejsť. Tu ďalšie konáre do piče ešte ho vedam. Aj, dík. Veci, dobre. A nič neurobím, len sa zahráme, ty kokos. Hej! Poď tu môžeš, poď. Môžeš. Čo ti jebe, kam ide? Tam už skončil. Ide! Uej! Padni. Je to borec! Kokos. Je to borec! A bez pomoci. Je to endurance! Nemôžeš byť rukou.